Odkedy ten môj brat začal viac zarábať, je nejaký divný, nie? Kupuje si samé somariny. Najnovšie si kúpil nejaké echopero. Hrozné. Ahoj Miláčik, im daj peniaze do banky. Nebudú, dávaj si to. Nebude sa, tu som späť. A čo s ním teraz? Čo s ním teraz urobí? Idem ho zviazať a zanesiem ho do kôlne. A toto si rozdelíme. A budeme si ešte pýtať výkupné. Dobre, už je. Už je. A ty čo tam robíš? Čo tam robíš? Nič. Čo tam robíš? Nič? Poď, je. No. No. Ty si myslel, že nás dostaneš, čo? Kde len môže byť? Čo keď sa mu niečo stalo? Neboj sa, nájdeme ho. Nie je toto jeho echopero? Áno. Počkaj, vyskúšam to. Kôlňa, vieš, kde to je? No jasné, to bude tam v meste. Tak poďme! Tam sú! Ako nás našli? Jaj, to bolo echopero.